Takže chcel som vám oznámiť, že sa bude možno natáčať film, teda minifilm. Neviem, už som pripravený, ako budem vyzerať. Mám tu úplne zbranie mega. Toto je len taká bota. Toto, ale budem ju dosť používať vo filmu. Ďalej tu mám škorpíka. A to je všetko, čo mám. Chcel by som vám oznámiť, že som jak sveter. A toto bolo dnešného videa všetko. Keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like. A keď sa vám video nepáčilo a ostatné moje mobilné vlogy, tak si nasledte.